recepčný nám povedal, že každý večer sa strhne takáto búrka a trvá niekoľko hodín, tak uvidíme, že čo z toho bude. Doteľa nás poslali pozrieť sa na rybí trh. Už to začína. Už sa s nami všetci chcú fotiť. No a ideme na to. Tak sa nachádzame pred chrámom Šri Gokarnata. Tak prichádzame na to, že India sa na Diwali. No a tu už krokom posunuje súprava nášho Vande Bharat Expressu. Stále cestujeme autobusom premávkou v Trivandrume. Už sme na dedinke nedaleko mesta Trivandrum alebo Thiruvananthapuram. No, z objavovania Mangaloru asi toho dnes veľa nebude. Recepčný nám povedal, že každý večer sa strhne takáto búrka a trvá niekoľko hodín, tak uvidíme, že čo z toho bude. Aha, to je holíč. Aha, tak môžeme. No, super. To môžeme využiť ten čas. Hej, pozrieme. Snáď aspoň dačo malé, nie? A tam je taká reštika vzadu. No, tak môžeme to pozrieť. Hej. Opýtame sa ho, že či je bezpečná pre európske žalúdky. A to podľa mňa aj uvidíme. Sme boli na strane plné rôznych miestach. No a keďže za chvíľu sa budem podobať na Fidela Castra, tak to treba využiť a dať sa ostrihať. Hneď oproti ubytovaniu sme našli nejakého holiča, takého mladého, tak uvidíme, ako mu to ide. Ako si s tým spokojný? V pohode. V pohode? Či dobre? Dobre to je. No tak mláďas ma vystrihal teda riadne. Ako snáď sa moja holička Janka neurazí, keď skonštatujem, že takú dobrú bradu som ešte nikdy nemal. A myslím, že na zajtrajšie vyvrcholenie sviatku Diwali som teda pripravený už úplne. Ja osobne som veľmi spokojný, dokonca ani hlavu teraz nemusím umývať, lebo tak zo mňa vyzametal tie maličké kusočky vlasov, že jednoducho to netreba. Hlad je zlý kamarát, tak sme sa vydali hľadať reštauráciu, ktorú nám poradili na hoteli. Mala by byť len nejakých 500 metrov od nášho ubytovania. Čiže nejaké 3 minútky chôdze, tak uvidíme, čo z toho bude. Miesia sa tu rôzne pachy. Raz vôňa korenia, raz smrad z rybacieho trhu. Pre chvíľu to bola žumpa, no je to zaujímavé skrátka. Už nám po čakaní prišlo jedlo. Takže Oliver má panír biryani a ja mám nejakú zeleninu a k tomu paratu a ešte nám idú džusy. A inak to miesto vyzerá ako presne taká reštaurácia, kde chodia miestni sa najesť, že nie je to nič fancy, takže zjavne to vyzerá na autentický zážitok. A jedlo vyzerá fakt dobré. Je to fakt skvelé a vôbec to nie je ani také pikantné. Neviem, či to upravili kvôli nám, alebo kvôli turistom. Nepripravili, mňa to štípe jak ďabel. Lebo moje nie je vôbec také pikantné, ale je to fakt super a snažím sa podkúkať od miestnych, ako to je s rukami, takže to nevyzerá úplne rovne, ako to jem ja. Inak tu je nejaká zelenina, tu máš biryani, to je ryža a máš tam panír. Mne tu chlapík doniesol čosi také, ja som myslel, že to bude na zmiernenie pikantnosti, tak malo to presne opačný efekt a páli ma to ešte viacej. Ty vole. Dobré ránko. Máme ďalší deň
a potýkame sa na hoteli s výpadkami elektriny, ale podľa všetkého sa to personál hotela snaží nejak odbúrať. Uvidíme. Má to striedavé úspechy, ako ste si teraz mohli všimnúť. Tak uvidíme naozaj, že čo z toho bude. Ale vraj je to v týchto končinách bežné. Nás poslali pozrieť sa na ryby trh. Pomerne zaujímavá ukážka toho, jak sa ráno rybári vracajú z nočného lovu. A teraz sa tu spracovávajú všetky úlovky, čiže chodia tu kadetade kamióny s nasekaným ľadom a vrstvia to do bední. Ľad, ryby a podobne. Ale je tu toľko ľudí, že človek niekedy nevie ani kade aj má prejsť. V meste Mangalore sa zlievajú dve rieky dohromady a spoločne ústia do Arabského mora. Tuším, že to je Arabské more, no je to v každom prípade súčasťou Indického oceánu. No a my sme si momentálne sadli na trajekt, ktorým sa preplavíme na druhý breh rieky Gurupura. A uvidíme, že ako to tam bude vyzerať. Trajektom sa dá dostať na ten druhý breh priamo z rybieho trhu. No už sme na druhej strane. Lístky na trajekt nastali 10 rupí na osobu, čiže niečo okolo 10 centov, plus minus autobus. Vyzerá to tu byť trošku čistejšie ako na rybacom trhu, hoci to len nevidíte, čo mám po tejto ruke. Teraz to už vidíte. Tak sledujeme zobudzajúci sa Mangalore, sme v jednej z takých obytnejších štvrtí, momentálne trošku mimo domov. Je tu stále pekný bordel, ale to množstvo pavov, čo tu okolo pobehuje popri tých túlavých psoch a občasnej krave, tak ako je to tiež zaujímavé pozorovať. Ku sviatku Diwali zjavne patrí aj zabavná pyrotechnika, lebo sem tam, jak v Bombaji, tak aj tu v Mangalore sa nám ozýva streľba. A teraz pred chvíľou taká dobrá šupa sa za nami ozvala, že no, som si skoro podskočil. A aj celkom dobrý mrak dymu sa ozval. Je to v podstate u nás, ako u nás na sídlisku, na Silvestra a týždeň pred Silvestrom a týždeň po. Myslím, že u nás je to trošku horšie v tomto smere, ale človek nikdy nevie, že čo s čím a kto tu strieľa. Toto je chrám Sri Venkataramana
a aj námestie sa v preklade volá Chrámové námestie, tak pôjdeme za chvíľočku dnu a predpokladám, že tam ako v každom inom chráme sa tiež nemôže fotiť a natáčať, takže zábery prinesiem iba z exteriéru. Za sebou návštevu dvoch chrámov, ale tak pochopiteľných dôvodov sme tam nič nefilmovali. Do jedného z nich ma ani nepustili, pretože nedodržiavam dress code, mám kraťasy nad kolena a to je tu miestami chápané, môže byť miestami chápané ako istý druh nahoty alebo podobne. Skrátka nie je to dostatočne slušné oblečenie na to, aby som išiel do chrámu. Odskočili sme si ochladiť sa do takého obchodného centra, lebo predsa majú tú klímu a konečne ho o 10. otvorili. Dali sme sa zlakať, tu za nami je taký podnik, niečo, že Kulluki Hub. Keď som sa pýtal, že čo to je Kulluki, takže je to nejaký niečo ako koktail také mixované. 100 rupí stal jeden. Netušíme absolútne, čo to je, takže sme sami zvedaví, ako to bude chutiť a čo to vlastne bude v konečnom dôsledku. Tak už nám to doniesli, teda my sme si to doniesli, tu to je. Nie som veľmi nadšený z toho, že je tam ľad, ale za nami je tam rodina aj s deťmi, ktorá si ide kúpiť to isté, tak tie deti sú veľmi malé a predsa len vyzerajú byť z nejakej tej vyššej vrstvy, takže skúsime tomu ľadu dôverovať, lebo už keď sme si to zaplatili, tak... Ešte nejaký detail na to dám, ja som si dal limetkovo-metový. Už som to predtým chutnal, ale prišlo mi to extrémne sladké a s takou divnou pachuťou. No. Skladený z obchodného centra. Ideme ešte pohľadať predajcu operátora Airtel. Našli sme ho na mape tu neďaleko. Že či sa niečo nedá urobiť s tým našim internetom. Lebo tak nám bolo naznačené aj na hoteloch, že ako odžup to nevyzerá. Pretože normálne prebehol zber našich údajov, odfotili nás, odoslali to na tú centrálu. Tak ako to vraj miestne zákony vyžadujú. Ale asi tam niečo zabudli s tou kartou urobiť, tak skúsime ešte poslednú nádej. Lebo ako už 3 dní sme vlastne bez nejakého stáleho pripojenia na internet, čo síce nemusí byť ako nejaká výrazná komplikácia, ale nemôžeme si takto objednať odvoz cez Uber. Musíme sa spoliehať na miestne tuk-tuky a taxíky, na to, že ich oslovíme a musíme sa potom s nimi zbytočne vadiť o cene. Ak náhodou je niekto taký spriečný, a Uber má v tomto výhodu, že už on rovno udrie cenu a jaká je cena, takú aj ten taxikár rešpektuje. A preto je to pre nás aj výhodnejšie a jednoduchšie. Tak nám držte palce, aby to vyšlo. Cestou do Airtelu našla Saša nejakú uličku, ktorá vyzerá ako trhovisko, no tak samozrejme, že sme tu museli ísť. Jeden z obchodníkov, keď nás videl, ani sme neotvorili ústa, ale v tom momente na nás dačo po rusky začal vybliakovať. Ale vieš čo, ale si ma počul, lebo som natáčala akurát video, tak podľa mňa identifikoval slovenčinu ako ruštinu. Hej no, aj to môže byť, lebo veľakrát, aj pred 2 rokmi, keď sme boli v Indii, tak ako náhle sme sa medzi sebou bavili po slovensky, kým sme sa radili o tom, čo nám povedal nejaký miestny, tak ten miestny v tom momente prepol na ruštinu, ale ako celkom dobrú. Asi sme našli Airtel, je to ono? Tak ideme dnu. No, takže sa to podarilo a vyzerá, že internet nám už zase ide. Hej, nebolo by to India, aby sme zase neboli odžubaní o peniaze. Ale stále je to lepšia bilancia ako pred 2 rokmi v Dili, kde nás taxikári odžubali o nejakých 40 eur a hotel o ďalších asi 7. Tento raz nás fakt odžubali len o nejakých 7-8 eur u akože oficiálni predajcovia SIM kariet Airtelu. Teraz sme si to boli dať preveriť. Chlapík povedal, že síce naše číslo zaregistrované je to všetko v poriadku, ale nevidí tam žiaden kredit, nič nabité, čiže oni asi porobili čo bolo treba, ale zhrabli peniaze, nič nedobili a dovidenia.
čo je pravdepodobné, keďže hneď na druhý deň ten obchod zatvárali, tak asi sa na to vykašľali na nejaký biznis a radšej si vzali peniaze. No, každopádne máme to vybavené a ideme si zavolať tuk-tuk cez Uber konečne, keď teraz máme dáta, že nebudeme musieť zjednávať cenu. Boli sme si na obídku trošku oddychnúť a dať si aj sprchu, lebo už sa z nás lialo neuveriteľným spôsobom, pretože medzi tým vyšlo slniečko a praží parádne. A to pritom aj dnes sa očakáva taký dážď, po prípade búrka, ako sme mali včera. No a teraz ideme do jednej plážovej reštaurácie sa najesť, ktorú nám tiež odporúčili na hoteli. Akurát tá pláž je odtiaľto 13 km. Chceli sme si cez Uber zavolať tuk-tuk, avšak s dochádzkou sem majú tuk-tuky pravidelne problém. Neviem v čom to visí, alebo v čom to tkvie, že či len netušia, kde presne to je, hoci im to tá mapa na Uberi ukazuje. Tak sme sa rozhodli ísť na najbližšiu hlavnú cestu a objednať si Uber odtiaľ. Snaď to trošku pomôže. No tak konečne sa nám podarilo zohnať si ten odvoz. Nakoniec to nie je tuk-tuk, ale pekné klimatizované auto. Museli sme to na niekoľkokrát riešiť, lebo tí tuk-tukári sú príšerní špekulanti a aj keď Uber určil cenu, oni poslali správu s tým, že pôjdu za dvakrát takú vysokú cenu. No tak to som ich poslal tam, kde slnko nesvietí. Teda respektíve oni zrušili jazdu ešte skôr, než som ich tam stihol poslať. Takže nakoniec sme si povedali, že si radšej priplatíme za auto. Tak už konečne sedíme a ideme na pláž sa pozrieť do jedného rezortu, kde vraj majú vychýrené morské jedlo, respektíve jedlo z morských živočíchov. Tak a sme na pláži. Taxikár nám nemal vydať, tak nám prejavil takú dôveru, že keď rozmeníme tie peniaze na takú sumu, aby sme mu vedeli dať presne, že sa mu máme ozvať na WhatsAppe a že on si po tie peniaze príde, tak nesmieme tu jeho dôveru sklamať, skúsime si tie peniaze nejak rozmeniť. Na tejto pláži hneď od vstupu je taká prístupová cesta lemovaná takýmito rôznymi podnikmi a za nami je už Arabské more. A už je to tu, fotenie sa s miestnymi. You can say hi to my camera. You can say hi. Už to začína. Už sa s nami všetci chcú fotiť. No a ideme na to. Už máme pár povinných selfiečok za sebou, ale musíme sa ísť už skryť, lebo vidíte, čo je tu za mnou. Tak nech niekde v suchu sa navečeriame. Vole. Nevieš, čo si vybrať? Nie. Sme v reštaurácii a máme takýto brutálny výhľad na pláž. No, pred sebou tu mám asi najhoršie pivo, ktoré som kedy pil, ale v tejto krajine sa ináč nedá. Volá sa Rybarík kráľovský alebo Kingfisher. Trošku som sa bal, že ako to bude vyzerať, keď mi ho donesú, ale chlapec to vedel naozaj, že veľmi dobre naliať, tak ako sa patrí, takže mu to nevypenilo. Hoci tá čiapočka tu chýba, ale nepatrí to do miestnej pivnej tradície, takže na zdravie. No, mohlo to byť aj horšie. Takže už tu máme prvé jedlo, rybu a vedľa je nejaký nán k tomu. Už skúsime, dúfam, že mi z toho nezhoria ústa. Fajne.
Toto, čo tam vidíte lietať, čo ste videli lietať, tak to, čo malo také netopierie krídla, to bol kaloň. Niečo, čo vyzerá ako netopier, ale nie je to netopier. A živí sa to ovocím, ale lieta to taktiež po zotmení ako netopiere. Tak sme sa fajne naštopkali v tej reštaurácii. Účet bol na miestne pomery trošku vysoký, keďže ide o nejakú takú lepšiu reštauráciu v prepočte nejakých 24 eur, ale myslím si, že je pre nás stále znesiteľné. Teraz to máme namierené naspäť do mesta ku nejakému chramu, na ktorého návšteve Saša trvá. Ale keďže je naokolo búrka, tak stále pevne verím, že si to rozmyslí. No tak však uvidíme. No tak Saša si to nerozmyslela, ale našťastie tá búrka neprišla, takže môžem byť kľudný aj ja. Tak sa nachádzame pred chramom Šri Gokarnata, tak no, nech to už jak je, ja to dám do titulkov ten názov. Nemám tu teraz žiadnu napovedu a ten názov je neuveriteľne dlhý. Takže takto je vysvietený aj kvôli tomuto sviatku, ktorý sa dneska oslavuje. Všade naokolo môžete počuť aj kde ako zabavnú pyrotechniku. A dnes je vlastne ten najznámejší, teda najvýznamnejší deň tohto sviatku. Tak poďme sa na to pozrieť, že ako to tam vyzerá, ak nám tam teda dovolia filmovať. Tak zatiaľ mi toto príde pomerne komorné, ale je to veľmi zaujímavé. Všetci sa tešia, atmosféra je tu veľmi uvoľnená. Je to paráda. Toto jeden pán sa s nami, sa ku nám tak pridal, urobil nám aj zo pár fotiek. You can greet my friends in Slovakia. Welcome to Mangalore. Presúvame sa pešo do ďalšieho chrámu počas dažďa, ale človek, aby sa tu vyhýbal petardám ako našim mínam. Môžete to tu vidieť za mnou, že to tu je jak na frontovej línii. A človek nevie, odkiaľ tá petarda priletí. No, majú tu veselo, skrátka. Prichádzame na to, že India sa na Diwali až tak nelíši od Slovenska na Silvestra. Lebo čosi podobnú kanonádu sme tu počúvali aj včera a predpokladám, že to bude pokračovať ešte minimálne ďalšie 3 dni. Podobne ako u nás. A už v pozadí počuť zvuky chrámu, do ktorého ideme. Snad to počuť aj na videu. Takže nakoniec sme sa ocitli na bohoslúžbe náboženskej skupiny Hare Krishna. Tu sú rôzni členovia. Tuto pán dokonca pozná Slovensko, pretože je vysokoškolský profesor alebo vysokoškolský učiteľ na jednej z budapešťanských univerzít a tým pádom pozná Slovensko. A vravel teda, že aj učil nejaký čas na Univerzite Komenského V Bratislave. Čiže ak náhodou toto video vidí aj niekto, kto mal možnosť byť na jeho prednáškach, tak ho môžete aspoň takto na diaľku v duchu pozdraviť. Popri tom, že nás ešte aj pohostili tou spoločnou večerou, ktorá je, dá sa povedať, že súčasťou obradu, takže nás ešte odnesú aj na ubytovanie. Tak za to sme im veľmi vďační a verím, že keď si prečítajú titulky, ktoré som urobil v tomto videu, tak že sa potešia. Dnešný deň sa teda končí, my ideme spať, no a ráno sa konečne povozíme nejakým vlakom. Tak dobrú noc. Takže máme ráno a naša cesta môže pokračovať ďalej. No a tuk-tuk po nás prišiel, čo nám hotel objednal, dokonca elektricky. Hej. Good morning, sir.
Náš vlak je úplne hore, Vande Bharat od 6.25, číslo 206.31. Tak sa poďme na to pozrieť, že kde to nájdeme. Náš Vande Bharat by mal stať na prvom nastupišti, ale zatiaľ tam nie je, ale myslím, že počkať ho tam ísť môžeme. Ako sme sa už naučili pri minulej návšteve Indie, tu vidíte taký displej, toto. A na tomto displeji sa striedavo zobrazuje číslo vlaku a číslo vozňa, ktorý bude pri tom displeji stať. Čiže cestujúca verejnosť sa takto vie už pred pristavením vlaku na nastupište rozostaviť a urýchliť tak nástup do toho vlaku. Čo je v indických podmienkach veľmi praktická záležitosť, keďže vlakom dokáže cestovať neuveriteľné množstvo ľudí a pokiaľ ide o nácestnú stanicu nejakého vlaku, tak to zaručuje veľmi rýchlu výmenu cestujúcich. Tam už vpredu dačo prichádza, takže už tu asi posunujú našu súpravu. No a tu už krokom posunuje súprava nášho Vande Bharat Expressu. Môžete vidieť interiér, že vyzerá vynikajúco. Ako síce oproti Európe nejakou výraznou rýchlosťou neoplýva, avšak na Indiu je aj tých 160 km celkom fajn. Keď si dobre pamätám tú rýchlosť, čo ešte budem musieť pozrieť. Ak som sa pomýlil, tak do videa určite dám nejakú opravu. A je to nenormálne dlhá súprava. Zároveň aj to nastupište je pekne dlhé. Tak už sme čo skoro pri našom vozni, ale vlak zatiaľ nie je otvorený. Asi to chvíľku potrvá, to neviem. Ale tu je náš vozeň C14. Tak si aspoň počkajme. No a sme na úplnom čele vlaku. Zatiaľ má ale zapnuté konce, keďže takto priposunoval. A ako trvalo nám to naozaj cez celé nastupište prejsť, aby sme sa ku tomu dostali. Náš vozeň je asi tretí od začiatku vlaku, tak sa tam môžeme už teraz pozrieť. No a ideme dovnútra. Klíma pekne hučí. Tu je záchod západného štýlu. Pekne čistý, všetko. Aspoň na teraz. Uvidíme, ako to bude. Uvidíme, ako to bude počas cesty. A miesta máme v smere jazdy, čo je super. Tak toto vyzerá. Konečne sedíme vo vlaku, len musím povedať, že buď som ja veľmi širokorozchodný, alebo tie sedadlá sú pomerne úzkorozchodné na moje proporcie. Akurát mi padla do oka taká ceduľka, ktorá ukazuje, kde všade sa nachádzajú elektrické zásuvky, čo je ako podľa môjho názoru vynikajúca vychytávka, pretože cestujúci takto aspoň nemusí zdĺhavo hľadať tú elektrickú zásuvku, ako je to v prípade európskych vlakov niekedy, kde síce tá zásuvka označená je, ale nevždy sa to podarí človeku nájsť na prvú šupu. Najprv som myslela, že tu je Wi-Fi, ale je tu takýto zábavný portál, ktorý môžeme využiť pri cestovaní, ale je to zaujímavé, keď si dám, že filmy napríklad a anglické filmy, tak sú tu 3 filmy, ale všetko sú také, že 64. rok, 54., 38., takže zaujímavý výber. Môžeme sa pozrieť, že čo je tuto. Hej, tiež sú tu také
staršie veci, tak je to ako dosť zaujímavé podľa mňa, si možno to, čo pustím. A keď tu máme hudbu, tak tiež nejaké miestne veci. Nie je tu toho až tak veľa, ale skúsim to preskúmať, že čo tu všetko je. A to nie je nič. Človek si tu všimne rôzne zaujímavosti. Napríklad takto pod sedadlo si viete obchať fľašu s pitím. No a zistili sme, že sedadla sú aj polohovateľné. Tu je gombička, rovnako ako v lietadle. Akurát sme dostali aj vodu. Taká klasika je, že na tých fľašiach vody je vždy odporúčaná cena, koľko by to malo stať. Vidíme, že vrchnačík je neporušený, čiže teoreticky sa dá tej vode dôverovať, že je úplne v poriadku. No a dokonca tu máme aj návod, ako si buknúť jedlo. Pán za mnou rozdáva aj dennú tlač. Škoda, že neviem čítať túto abecedu. Ináč by som sa určite pozrel, o čom píšu. No tak novinky sme si predsa len zobrali. Tieto sa volajú The Times of India. Pozrime sa, že či tam píšu aj niečo po anglicky, alebo len... Toto máme po anglicky. Takže možno sa aj dačo zaujímavé dozvieme. Myslím, že tu máme verziu, ktorá je anglická a verziu, ktorú teda neprečítame. No, lebo neviem, že či je v kanadčine, malajalamčine alebo v nejakom inom oficiálnom indickom jazyku. Tak toto vyzerá. Roznáša sa nejaké občerstvenie. Good morning, sir. Asi nejaké raňajky. To je nejaká sušienka. Asi nejaký ten cracker bez chuti, ktorý tak radi Angličania pijú. Teda jedia ku čaju. A tu máme instantný čaj zázvorový. No a ako som hovoril, tak sa aj stalo. Donesli nám 2 poháriky s horúcou vodou, tak poďme vyskúšať ten čaj. Čiže takto ten čaj vyzerá po tom, čo si ho rozmiešate. Asi tam máme aj sušené mlieko v ňom, pretože zase to vyzerá ako nejaký druh kávy. Akurát prebieha aj kontrola cestovných lístkov, kým my si vykladáme veci na poličku. Oliver and Alexandra. 38 and 39. Sorry? The seat numbers 38 and 39. Here. Takže vlak vedúci tu len behá so služobným tabletom, v ktorom má zoznam cestujúcich podľa jednotlivých mien a miest na sedenie a kontroluje, či sú tie miesta obsadené správnymi cestujúcimi. A viac mu netreba vedieť, lebo všetko má v služobnom tablete.
Tak sme zastavili v prvej zastávke tohto vlaku, stanica Kasaragot. No a všimol som si jednu takú zaujímavosť vo vlakovom rozhlase, keď plechová Anča ohlasuje stanicu, ohlasuje zároveň aj na ktorej strane vlaku má cestujúci vystupovať, pokiaľ vystupuje v tejto stanici. Tak sa nám pekne rozvidnelo a vlak ide nádhernou krajinou. Trať v princípe kopíruje líniu pobrežia respektíve tvar pobrežia, no a je to krásne vidieť, jak vlak prekonáva rieku mostom a máme odtiaľ na dohľad ústie rieky do mora. Častokrát vidno samotné pobrežie a to more, len nevždy sú dobré podmienky na filmovanie a taktiež nechcem vždy otraľovať spolucestujúcich na tej strane tým, že sa cez nich nahyňam, hoď len cez stolík, aby som si niečo natočil, predsa len nechceme im nejak tiež znepríjemňovať cestu a podobne. Taktiež som si pozeral zabavný portál indických železníc. Ponúkajú tam 2 videá o histórii a vývoji železníc na území dnešnej Indie. A v jednom z tých videí, no zatiaľ som si pozrel len tak zbežne jedno a zobrazila sa tam informácia, že prvé pokusy o klimatizáciu vo vlakoch v Indii sú zaznamenané niekedy v 19. storočí, keďže už vtedy museli tento subkontinent trapiť nevyslovné horúčavy aspoň pre ich anglických kolonizátorov. Personál vlaku mi už doniesol aj jedlo. Ja som mal uvedené, že chcem nie vegetariánske. Tak sa pozrieme najprv tu, čo nám doniesli. Saši donesú jedlo snáď za chvíľu. Saša má objednané vegetariánske. Takže máme tu nejaké cestoviny. A tu máme nejaké vajíčko na tvrdo, ponorené v takej omačke. V tej omačke sa hovorí gravies, alebo gravy, tak nejak. A toto absolútne netuším, čo je. No, tak som sa pýtal spolucestujúceho a normálne by sa toto malo napchať do týchto cestovín, ale pán mi poradil, že lepšie je najprv to ochutnať, že či to nie je príliš palivé. A ak by to bolo príliš palivé, tak si mám stade z tých cestovín len vždy trošku odštipnúť, namočiť do tej omačky a tak zjesť. Čo nakoniec aj robím, pretože tá omačka pálí jak besná. No a toto tu je niečo sladké, takže s tým sa ohlasím až dojem hlavný chod. Tak hlavný chod som nezvládol dojesť, ako stále ma to palí a ten dezert je vlastne krupicová kaša a celkom pekne sladká, trošku taký citrus z nej cítiť. Ako tieto tieto pikantné záležitosti netreba nikomu vyčítať. Mám za to, že ide v konečnom dôsledku aj o taký spôsob prirodzenej konzervácie jedál a akejsi aj dezinfekcie, keďže sú tu horúčaví, tie jedlá sa dokážu pokaziť o mnoho rýchlejšie ako v našich prírodných podmienkach. Takže z toho dôvodu miestni vymysleli takýto spôsob, kedy urobia to jedlo extrémne pikantným a tie chemikálie, ktoré nám spôsobujú bolesť v tom jedle, tak by mali dokázať aj zneškodniť veľmi veľkú časť tých choroboplodných zárodkov, ktoré sa dokážu vplyvom týchto klimatických podmienok rozmnožiť v tom jedle, pokiaľ ho dlho necháme bez umiestnené mimo nejakých nižších teplôt. No, už doniesli jedlo aj Saši, ale ako môžete vidieť, tá o to momentálne nejaví veľký záujem, takže asi to bude studené.
Vlak sa nám pomaličky zaplňa. No a čo sa týka tých videí o histórii železníc na tom zábavnom portáli, tak dozvedel som sa tam veľmi veľa zaujímavých vecí. Napríklad, ako som už spomínal, tie prvé pokusy o klimatizáciu vo vlakoch, tak nakoniec to vzýšlo tak, že už v takých 50. rokoch 20. storočia vyzerala byť klimatizácia aspoň časti niektorých vlakov ako pomerne bežná vec. No ja osobne to považujem aj za nevyhnutnosť, pokiaľ by mal cestovať človek niekoľko hodín v nejakej uzavretej plechovke a v tomto klimatickom pásme by to bol naozaj ekvivalent cestovania vo vysokej peci. Takže zjavne má klimatizácia v Indii pomerne bohatú tradíciu. A čo som videl aj ten rozvoj Indie, tak vidno, že odjak živa sa miestna vláda snaží do tej železnice investovať, že naozaj znamená pre tento štát železničná doprava veľmi veľa. Mám za to, že naši politici by sa mohli v tomto smere tiež inšpirovať aspoň tou Indiou, aby trošku viacej investovali do tej železnice, pretože určite má svoje chyby. Je to obrovská krajina, má ohromnú železničnú sieť, je to neuveriteľne ťažké udržiavať taký kolos, ale nejak im to funguje a ja zatiaľ, jak teraz, tak ani v minulosti, keď som tu bol, tak som neregistroval nič, čo by potvrdzovalo nejaké tie legendy o tých indických železniciach, že nejaké výrazné meškania tam sú, hoci určite sa nejaké môžu objaviť. Avšak ak človek cestuje po Indii a vyberie si vlak, rozhodne neurobi nič zle a myslím si, že rozhodne neoľutuje. Odporúčam však, pokiaľ idete prvý raz, tak vyskúšať si aspoň, ak idete bežným diaľkovým vlakom, vyskúšať si aspoň triedu 3AC, 2AC, čiže je to taký ekvivalent plackartného vozňa v krajinách bývalého Sovietskeho zväzu, akurát v 3AC sú tam nie dve, ale tri lôžka nad sebou, s tým, že AC znamená air condition, čiže s klimatizáciou. Pokiaľ chcete, tak môžete ísť aj do drahšej 2AC, čiže je to naozaj už ten ekvivalent plackartu s dvoma lôžkami nad sebou, respektíve ležadlami a už sami uvidíte. Avšak pokiaľ nemáte nejakého kamaráta v Indii, tak nákup cestovných lístkov sa vám môže pomerne skomplikovať, keďže stránka indických železníc je niečo, čo naozaj výrazne zaostáva za európskym priemerom a je neuveriteľne náladová a častokrát má človek problém dostať sa cez kepču, ktorá dokáže veľmi agresívne brániť prístup do internetového obchodu. Saša sa nám zobudila a prejavila záujem o jedlo, tak sa pozrime, čo tam má ona. Nejakú placku. Tiež to vyzerá ako palacinky, niečo ako to som mal včera v tej rybe. No. Hej no, Indovia majú vo zvyku, jak fľaše s vodou, tak aj čosi také plniť úplne až po vrch. Čiže keď čokoľvek otvárate, tak riskujete, že to aj vylejete. A vyzerá to ako nejaká fazuľa, alebo čo? To je cicer. Tak je to cicer. A predpokladám, že tu budeš mať tiež ako dezert nejakú tú krupicu. Asi. Tak, dobrú chuť. Aké to je? Štipe? Vlastne nie je také palivo, on tak akoby silná chuť korenia. Ale takto, keď som to začal prvá lyžička, akože v pohode, že niekde bude letieť zo sedadla, ako pri napríklad na chlapách. Uvidíme po 12 lyžičkách, že čo povieš. Hej, to už bude. Čo sa týka tohto jedla vo vlaku, tak cestujúci už pri nákupe cestovných lístkov si má možnosť do istej miery ovplyvniť, čo bude jesť. Nejde vyslovene o to, že vybrať konkrétne jedlo, ale má tam v internetovom obchode si vlastne vytvoríte ako keby zoznam cestujúcich, ktorý ide a ten už máte uložený vo svojom profile. A keď kupujete cestovný lístok, tak si už potom len do cestovného lístka nahadzujete tých uložených cestujúcich a v údajoch tých cestujúcich máte potom možnosť uviesť, aký druh preferovaného jedla
tam chcete mať. Čiže vegetariánske, nevegetariánske a mnohé. Neviem, že či dokonca tam nie je aj nejaké ajurvédske jedlo a tak ďalej. Je tam, pamätám si, keď mi to kamarát kupoval, že tam bolo asi nejakých 6 druhov jedla. Takže na výber tam je. Sice nie úplne konkrétne jedlo, ale aspoň druh. Cesta nám stále ubieha, krajina sa mení, džungľu vystriedali časté rýžové polia a nastal nám aj menší problém. Náš operátor indický tu nemá signál, dúfam, že keď prídeme do Trivandrumu, tak tam ten signál naskočí, pretože sa potrebujeme skontaktovať s Mahinovými príbuznými, pretože tento raz nebudeme v Trivandrume spať na hoteli, ale budeme spať u príbuzných jedného couchsurfera, ktorého sme raz prichylili u nás. A pôvodne sme sa s ním tu mali stretnúť, ale keďže on je pri cestovaní pomerne, jeho cestovanie ženie trošku svoje cestovanie ženie trošku do extrému, tak momentálne je na Ukrajine, keďže on častokrát navštevuje zóny, kde prebieha nejaký konflikt. A tak teda nebude doma, čiže nás skontaktoval len so svojimi príbuznými, no ale s tými sa momentálne skontaktovať nedokážeme, kým nechytíme ten signál. A čo sa týka Wi-Fi vo vlaku, tak je to, dá sa povedať, že len nejaký vlakový intranet, ktorý má súprava. A vďaka tomu, že je to len nejaká lokálna sieť, miestny portál, tak to dokáže ísť bez nejakého seknutia, avšak za cenu toho, že sa nepripojíme na internet vôbec. Tak ostali sme milo prekvapení, cena cestovného lístka nám evidentne zahrňa aj druhé jedlo, keďže je obed. Toto prvé sme dostali hneď ráno. Tak sa pozrime, čo Saša dostala, lebo ja som zatiaľ neobdržal nič. Bude nejaký šalát uhorkový asi. Čo to je? Taká zelenina, nejaká kapusta. Vyzerá to, že to nie je pikantné. Toto bude... Nejaké čatny asi. Možno dál, že polievka. Hej, to vyzerá na dál, na polievku. Tak tam budeš mať asi nán v tom obale. Je to možné, ideme sa pozrieť, čo je toto. Rýža. Rýža. To je nejaká omáčka, pravdepodobne tam bude nejaká zelenina vnútri. Toto je niečo ďalšie, vyzerá to ako nejaké curry, možno aj so smotanou. A ja tam to bude nán alebo čapaty alebo niečo také. Už tu vidím, že pán to má otvorené. Hej, táto bude placka. No tak to vyzerá dosť dobré, tento obed. Poviem. Človek, aby si ešte nebol istý, či to dokáže zjesť všetko. Tak, dobrú chuť. Ďakujem. No takže dostal som už obed aj ja. Toto už Saša objavila, že to je niečo sladké. Tu mám takú istú zeleninu ako ona. Toto erko to bude asi rýža. Áno. Kačko uvidíme, čo je. Zjavne to bude to isté, čo má aj Saša. Akurát ja to budem mať s niečím živočíšnym. Lebo farebne sa to takmer nelíši. Akurát ja mám na svojom označenie non-veg.
A tak tu máme kuriatko. Ešte k tomu čapaty, ak uvidíme. No tak sa nám konečne podarilo vyriešiť problém s internetom. Tu jeden miestny pán bol taký ochotný a pozrel sa mi na telefón a zistilo sa, že ja som to mal trošku blbo nastavené ešte, kým som sa to snažil chytiť počas toho, ako som nevedel, že nás obabrali v Bombaji o peniaze. Takže nemal som nastavené automatické vyhľadanie operátora a preto sa mi po prechode do štátu Kerala automaticky nezapol internet. Menší zhon vo vlaku môže naznačovať, že už sa blížime na konečnú, takže naša 9-hodinová cesta sa pomaly blíži ku cieľu. A napriek avizovanému polhodinovému meškaniu vyzerá, že prídeme do cieľa na čas. Takže museli mať ten grafikon navatovaný, berúc do úvahy kdejaké tie výluky a pomalé jazdy, čiže myslím si, že môžeme byť všetci spokojní. Po 9 hodinách teda vystupujeme v stanici Thiruvananthapuram Central. A je to fajn takto si preťahnuť nohy trošku. Taká menšia zaujímavosť, ktorú som si všimol, je, že v snáď každej stanici, ak nie naozaj v každej, náš vlak pristavovali vždy najbližšie ku staničnej budove. Čiže z toho mi vychádza taká domnienka, že čím dôležitejší vlak, pričom toto je prémiový vlak, alebo taká vlajková loď indických železníc. Takže čím dôležitejší vlak, tým bližšie ku staničnej budove to dáva. Pokiaľ je to pravda, tak tie najhoršie vlaky dávajú kdesi dozadu do poľa. Dokonca pre cestujúcich s obmedzenou schopnosťou pohybu sú k dispozícii aj invalidné vozíky, ktoré je teda možné si nejakým spôsobom, teraz neviem, či už len tak zobrať, alebo rovno prenajať. Tak konečne sme po 9 hodinách cesty do stanice Thiruvananthapuram Central a momentálne sme na stanici, čakáme na náš odvoz a my sme si objednali bus, pretože tie busy sú tu proste super, tak odporúčam. A my teda čakáme, za mnou je stánok, kde sme si to objednali. No tak sme sa už konečne stretli s Rešádom, bratrancom nášho kamaráta Mahina, ktorý je momentálne na Ukrajine a povinná jazda musí byť, tradičné pohostenie čajom a potom už ideme ďalej sa zložiť. Malá zmena plánu, keďže Rešád je na motorke a v trojici s dvoma veľkými batohmi to nie je veľmi bezpečné ísť, takže nás posadí na autobus a Majinová sestra nás má počkať potom na cieľovej zastávke. Takže toto bude jazda. No a už sedíme v miestnom prímestskom autobuse, môžete si všimnúť, že vôbec nemá zasklené okna. Tuto v princípe nemá zmysel. Bude veselo. Uvidíte, v autobuse sa stará o predaj cestovných lístkov sprievodca a šofér vyslovene iba šoferuje a cestujúcich nerieši. Stále cestujeme autobusom, premávkou v Trivandrume a zo všetkých miest v Indii, ktoré som navštívil, mám pocit, že je Kerala na úplne inej úrovni ako
tie ostatné miesta, ktoré som mal možnosť vidieť. A zároveň aj premávka mi tu príde najdisciplinovanejšie. Ako stále je to tá typická džungľa, kde je vozidlo na vozidle, všade tuk-tuk, ale je to relatívne plynulé a keď už stojíme, tak spravidla naozaj len na zastávke. Veľmi pomaličky sa blížime k zastávke, kde máme vystúpiť, ale autobus sa dári nevyprázdňuje, takže absolútne netuším, jak my dvaja s tými dvoma obrovskými batohmi z toho autobusu vystúpime. To bude atrakcia nielen pre nás, ale zjavne aj pre miestnych. Už sme na dedinke nedaleko mesta Trivandrum, alebo Tiruvananthapuram. No a ideme ku Mahinovej rodine, sprevádza nás Mahinová sestra. Škoda, že nám stretnutie s Mahinom nevyšlo, ale tak snáď na budúce. Možno niekedy on zase príde na Slovensko ku nám. Tak už sme sa dostali na toto miesto. Už dokonca sme dostali pohostenie. Toto je sušený jackfruit. Tu je Mahinov otec. Tu je pani domáca, jeho mama. Tu sedí Saša. Tu je naše pohostenie. Saši, popíš to prosím ťa trošku. Tak tu sú nejaké keksiky, babulka, banány, ďatle, sušený jackfruit, no samozrejme masala, čaj. Komunikácia bude pomerne divoká, lebo my nevieme nič po malajalamsky a Mahinovi rodičia vedia málo po anglicky, ale našťastie máme umelú inteligenciu, čiže už keď si jedni s druhými nebudeme vedieť dať rady a ani ruky, nohy nebudú stačiť, tak jednoducho stiahol som si do telefónu malajalamskú klávesnicu a urobil som na ChatGPT jedno vlákno, kde som mu napísal, aby automaticky prekladal slovenský text do malajalamčiny a spätne, keď uvidí malajalamský text, tak aby ho okamžite preložil do slovenčiny. Používam toto namiesto Google prekladača, pretože to dokáže brať do úvahy aj kontext, čiže je väčšia pravdepodobnosť, že sa dokážeme dohovoriť. Rešpektujúc súkromie domácich som ten vstup s Mahinovými rodičmi natočil až po tom, čo súhlasili s natočením. Z domu pochopiteľne presne z toho dôvodu nič natáčať nebudem. Každopádne sme v cieli a v tomto bode by som toto video rád ukončil. Pokojne mi v komentároch napíšte, či by ste niekedy takto prišli ku neznámym ľuďom do domácnosti len na základe toho, že sa poznáte s niekým z ich rodiny. Ako sa vám páčila naša cesta Vande Bharat Expressom a ako sa vám páčili aj oslavy Sviatku Diwali. Takže na teraz sa s vami rozlúčim a nezabudnite, meškanie je bonusová jazda zadarmo. Nazdar.